Takže ahoj ľudia, je tu ďalšie video z Shakes and Fidget, kde práve som prišiel zo školy, je 12:39 a alebo kde si práve sme na účte DT96, kde si práve klikneme hliadku. Zrejme sa do zbrojerňa, kde by mi už mohla padnúť nejaká dobrá zbraň. Šťastie mi netreba. Nesil. Toto sa mi hodí. Hodí. Nová húlka. Na sílu, to nechcem. Pozrieme. Dobre. Pozrieme sa, čo nám bliká. Skúsime už dať toho nočného góla, konečne. Kúpime si helik na výdrž, ktorý sa nám úplne hodí. Hodím to do inteligencie. A do šťastia. Nejde. A zautočíme nejaká Palkomil z cechu Defenders, úroveň 15. Ako vidíte, padlo na dve rany. Dáme si hospodu. Presúvame sa na účet 10 riči 10, kde sa klikneme hospodu. Ako som v minulom diele slúbil, pozrieme si to cechonie podzemí. Toto je také nevidnejšie, za to začnem po členoch preskakovať. To som... Preskočíme už na... Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, dislike a koment. Ahoj!